niečo, čo má vyjadrovať dobré domáce slovenské jedlo. Miesto ako obývačka, kde si môžete pustiť dobrú hudbu, so s výbornou atmosférou, so skvelým jedlom. Volám sa Tomáš Sika a pracujem ako brand šéf siete Klubovňa. Brand šéf je vlastne taká dvojrola. Na jednej strane som stále kuchár a na druhej strane pôsobím ako manažér. Momentálne mám pod sebou 38 kuchárov. Na tejto práci ma baví, že není stereotypná. Každý deň sa vyvíja úplne celkom inak. Klubovňa je celoslovenská sieť moderných pivárenských reštaurácií, ktorú si ľudia veľmi rýchlo obľúbia pre svoje skvelé domáce jedlo. My sa o toto jedlo snažíme, aby pôsobilo jednoducho, aby nebolo narušené nejakými inými kuchyňami, mediteránskou, azijskou. Proste, aby keď náš host otvorí to menu, aby nám mal pocit naozaj, že si vyberá zo svojej špajze, zo svojej chladničky. Klubovňa je pre nás najdôležitejšia kvalita surovín. Každá surovina alebo každý výrobok na našom menu mal svoj príbeh. Či už to bola nejaká udenina, naše klobásky alebo wuršty, ktoré sme vyvíjali s našim mesiarom, alebo či už je to chleba, do ktorého zakusnete, ktorý takisto niekto robí v rámci Meduza Group v našej pekárni, alebo čalamáda, ktorú sme takisto dlho vyberali, kým sme sa rozhodli pre tú správnu. Takže to, čím chceme byť lepšie ako konkurencia, je to, že neustále ten produkt hľadáme a aj keď ho máme, tá práca nekončí a snažíme sa o to, aby sme našli ešte lepší. Ja doporučujem naše hotovky. Sú to jedlá, ktorým venujeme obzvlášť veľkú starostlivosť, pretože hotovky vymizli z našich jedálničkov, z reštaurácií sa vytratili a naozaj dať si dobrý guláš, perkel, paprikáš, varené rebro je dnes už skoro nemožné. Takže ak by malo prísť doporučenie odo mňa, boli by to buď posuchy alebo nejaká skvelá hotovka. Klubovňu berem ako také svoje dieťa, som pri nej od prvej chvíle, od tvorenia konceptu, od tú chvíľu, keď sedím na tejto stoličke a do Medúzy ma prilákalo pozrieť sa pod pokrievku, ako funguje moderná gastronomická firma, prečo je taká úspešná, možno chuť byť súčasťou nejakého úspechu. Viem, že nás čaká ešte dlhá cesta, ale chcem, aby na konci bola Klubovňa značka, ktorá bude v ľuďoch rezonovať ako záruka kvality.